Máš dosť prehrávania? Vystúp na víťaznú vánu. Prehral si na matoch a nevieš, čo robiť ďalej? Žiadny strach. Mám pre teba rýchlu a jednoduchú možnosť, ako sa dostať späť do hry, a to bez žiadnych zbytočných poplatkov či komplikácií. Chceš vedieť viac? Stačí ti jediné. Stiahni si aplikáciu 365.bank a zaregistruj si nový účet. Pri registrácii zadaj pozývací kód MATUS 092995 a môžeš počítať s bonusom. Peniaze môžu byť na tvojom účte skôr, než uhádneš, koľko nul je v jackpote. Nezáleží, či si študent, nezamestnaný alebo pracujúci. Tento účet je vždy a úplne zadarmo. Keď môžeš zaradiť spiatočku z prehrávania, prečo by si to nevyužil a ešte k tomu jednoducho? Už dnes si stiahni aplikáciu 365.bank a pri registrácii zadaj kód MATUS 092995. Nepremeškaj svoju šancu premeniť prehratú kartu na víťazstvo. Nenechaj peniaze len tak ležať. Začni práve teraz a ukáž, že vieš vyhrať aj iným spôsobom. Nech sa táto hra skončí vo tvoj prospech.